Takto, si do váhy, do jaké váhy ideš? 8,4. A si? Áno. Na istotu? Áno, na istotu. Čo, mám 8,4? Aj dve dalo som dal. Hej? Áno. Takže pohodne, nie si slabý, hladný, nič? Nie, radšej ako hladný už som, a to ja posom furt. Ale pohodička. Áno, pohodička. Super, dojde super. A nenatačem, ma fakt sa tremujem. Cibický, 82,5. Takže to bude první z titulových zápasů zítřejšího skvělého večera. Večera, který ještě Slovensko ani Bratislava v rámci MMA určitě neviděli. Prednedávno si tvrdil, že Fighting Explosion je lepší jako KSV. Prečo? Kvůli tomu, že já tu volčím o pasok. Pamätaj, vždy musíš chváliť tam, kde si najhorší vták, čo sere do vlastného hniezda. Pravde. Kompletný zväčší. Ty sa bereš už vyučený, ty fakt môžeš aj MMA aj... Najnovšie idem cyklistiku. Áno? Zlatý box, čo vy ste si vymysleli, ty ho, takú drinu. Teraz čo najviac. A ešte. A ešte. A podrž a... Uff. Normálne. A ešte dva krát si to zopakujem. Zväčšíš si. Zapracej to. No, kamča tu máme ešte. A ja. Pálo, kurva, dneska je náš deň do piče. Len vyťazstvo!
Tak. Zostań tam, pozycji nie strać. Bi, tam, bi. Urob miejsce z ruchą, stać to na tym ruchu. Nie strać pozycji ruchu. Ano. Masz. Dáme ho, Miro, Mago. Jedna pozycji ruchu. Dáme, Miro. To je ono. Dobrze, Miro. Pod naspäť, tu pozíciu. Urob miejsce na škudne, urob miejsce tam. Urob miejsce, kľudne. Kľudne, kam im urob tam miejsce. To je ono. Tak, nič. Pod tými nohami nič. Tak, zlajíš si to. A teraz, bi, skúste, tak, bi. Ruky, tak. To je ona. Prácu, nebo nebo? Pracuj, čisto. Tak. Nestrať pozíciu. A poprosím do informácia Andrea Karpába a Ivana Buchvíkera, aby přišli celou výkruze a pás novému šampionovi. Daj mi to. Wielki bojownik. Sorry, że ekspertem. Teraz jakoś rozkowar? Ano. Poczekaj. Tak, pribával som sa veľa v boxe a myslel som, že ten zápas odboxujem. Môj super je nejaký sambista a chcel to stiahnuť na zem. Tým pádom nejak som to skontroloval a padol som na neho. Dostal som sa za chrbát a tam docela dobre sa bránil, dobre ma stiahoval. Dobre ma stiahoval na zem. Za hlavu, no ale tam som rozdával údery a konečne podarilo mi sa to škrtenie. To škrtenie som skúšal asi tretíkrát a na tretíkrát sa to podarilo. No dobre, silný, super. Vidať, že príprava fyzická u neho veľmi dobrá. Rešpekt pre neho, že tak neskoro prijal ten zápas kvôli tomu, že som mal mať iného supera. To bol kedy? On to kedy prijal ten zápas? Zápas 2 týždne dozadu. Kvôli tomu, že môj super, ktorý mal som ísť predtým, Robert Sarkozy, sa zranil a mal nejakú operáciu. Ďakujem trénerom Pište Repe, Ilios Gondičovi a Atilovi za skvelé sparingy, ktoré som znal iný a celý Fight Explosion tým, ktorý ma pripravoval.